Ahojte milí Getpaláci, takže prišiel vlastne večer, ktorý sme dlhšie plánovali. Chceli sme urobiť takýto večer otázok a odpovedí, práve preto, že je tých informácií veľa a mnohí z nás vlastne nemáme akým spôsobom sa k tým informáciám dostávať a potom vzniká veľa nedorozumení a ľudia robia závery a niekedy nevedia, že k čomu. Takže sme urobili takýto live večer pre nás všetkých a zhruba to budeme prebiehať nejakým takým spôsobom, že za ten mesiac, ktorý vlastne tento event bol live, tak ste nám poslali viacero odpovedí, ktoré máme spísané, sú rozdelené do nejakých 4 kategórií a vždy, keď si prejdeme tú jednu kategóriu, tak potom si vlastne môžeme dať otázky live, takže pokiaľ vás nejakým spôsobom čokoľvek zaujíma, tak to môžete písať do komentáru a my tu máme naše šarmantné asistentky z Getpal týmu, ktoré nám v tom pomôžu a tú vašu otázku nám položia, takže vždycky za nejakým úsekom vlastne odpovieme na vaše otázky. Takisto vítame divákov, je tu Teddy, ahoj. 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 Super, takže pokiaľ budeš mať nejakékoľvek otázky, tak nám daj vedieť. No a pozdravujeme Dianku, Dianka mala tu spolu robiť dneska s nami a mohla tu s nami dneska moderovať, Čau, ale ochorela a nechceli sme to už prekladať, tak sme poprosili nášho Getpaláka Miška, aby prišiel, aby nám pomohol, takže Miško, ďakujeme, že si prišiel a že tu nemusím byť sám, No prosím. ale že tu môžem Veľmi rád. Takže tak. Dobre, super. Som pripravený nasekať tie otázky. No dobre, poď do mňa. No, takže máme tu nejaké otázky, pôjdem pekne po porade a teraz v podstate môžeme začať niečo o Getpale, aby sme si tak uzrejmili, že čo je Getpal, prečo vzniklo, pre koho je, pravidlá a tak ďalej. Takže ja by som ti dal vlastne prvú otázku, ktorá je, prečo vznikol Getpal? Áno, dobrá otázka. Takže Getpal vznikol preto, že je to pekná myšlienka, ktorá ľuďom pomáha. To znamená, že každý z nás niekedy cítil, že sa ocitol sám, alebo bol v nejakej chvíli osamelý, alebo sa rozišiel s nejakým partnerom, tých situácií naozaj veľa a proste vtedy človek má chuť byť s niekým. Akurát, že problém je, že všetci to pociťujeme, že možno práve vtedy naši priatelia nemajú čas, alebo nemôžu, alebo nejakým spôsobom sme sami. Takže vlastne myslím si, že aj myšlienku Getpalu malo veľmi veľa ľudí, ktorých táto myšlienka napadla, s tým sa aj stretli, sami ich možno, že viac ako 20 ľudí mi to povedalo, že takúto myšlienku mali, takže ten Getpal mal nejakým spôsobom vzniknúť a vznikal. Takže v podstate preto vznikol Getpal, lebo ľudia reálne sa cítia niekedy sami a jednoducho tieto problémy, ktoré ľudia cítia. Jasné, ale tak v podstate si odpovedal aj na viac otázok, že o čom je Getpal a pre koho je určený, myslím, že v podstate, alebo keby si ešte k tomu chcel niečo dodať. Jasné. No tak áno, tak v podstate je Getpal pre všetkých ľudí, ktorí ho v danom momente chcú použiť. To znamená, že keď teraz sa cítim možno, že sám, alebo mám chuť ísť niečo robiť a nemám s kým, tak naozaj ten Getpal môžem využiť, hej. A zároveň, čo je druhá vec, je, že ten Getpal, aby to fungovalo, tak my sa to snažíme robiť takým trošku iným spôsobom, preto tu sú vlastne nejaké Getpal pravidlá, Getpal filozofia a snažíme sa to robiť tak pre ľudí, pre Getpalákov, aby sme sa nebali chodiť von, aby keď niekto dá pozrieť, čaute, poďte na pivku alebo poďte sa prejsť so psíkom, tak aby sme sa nemuseli báť. Takže prakticky snažíme sa to robiť trošku ináč. Čiže keď je otázka, že pre koho je Getpal, tak je to pre milých a pozitívnych ľudí, ktorí naozaj Getpal chcú využívať a ktorým prináša vlastne hodnotu do života. Super. A takže odtiaľ by sme mohli hneď sa dostať k ďalšej otázke, že aké sú pravidlá Getpalu a kde ich vlastne nájdeme. Jasné. Pre tých ľudí, ktorých to zaujíma. Jasné. Takže pravidlá Getpalu nájde každý na našej stránke www.getpal.com a tam je v sekcii menu je, že Getpal filozofia, ktorú si tam môžete nájsť. V podstate teraz sú už tie pravidlá trošku novšie, ako boli predtým, lebo za ten rok a pol, ktorý Getpal existuje, tak sme prešli dosť veľkým vývojom. No a v podstate tie pravidlá je dobre si ich prečítať, je tam 13 stručných bodov, myslím, že ich je 13 a potom každý bod je rozpísaný. A v podstate pravidlá hovoria iba o základnej veci. Buďme k sebe milí a tolerantní a správame sa slušne. Neobťažujme sa, zároveň hovoria o tom, že na Getpal dávame základné 3 typy postov, hej. Proste voláme niekoho na spoločnú aktivitu, spýtame sa, môžeme sa opýtať, že čaute, ku komu sa môžem pridať a dávame fotky alebo videá zo spoločných aktivít. A to sú jediné 3 posty, ktoré môžeme na Getpal ako Getpaláci dávať, pretože všetko ostatné, keby sme tam dávali, čo sa veľakrát stane, že v komunite je tam že nejaká otázka, že čaute, poradte mi, že čo by som si, aký film by som si mohol pozrieť. Tak ono je to pekné, ale keby sme to nechali, tak v skutočnosti Getpal nefunguje. Bo by som prišiel na stenu Getpalu a nenašiel by som žiadnu aktivitu. Dobre, a tým pádom ale sa môžeme opýtať, že vlastne teda kto dosleduje toto dodržovanie týchto pravidiel? Jasné. No, takže máme šťastie, že myšlienka Getpalu je pekná pre mnohých ľudí a vlastne touto formou by som trošku aj poďakoval Getpal týmu. Takže
Za prvé pravidlá a do ich dodržiavania sledujú samotní getpaláci. Takže všetci getpaláci, ktorí, a vy viete, ktorí to ste, ktorí nám vždy nahlásite príspevok, že tento sem asi nepatrí a niečo, tak vám veľmi pekne ďakujete. Veľmi nám tým pomáhate a my potom už môžeme na to reagovať a následne vlastne, keď nám takýto nahlásený príspevok príde, tak my ho vymažeme, pretože nás nemá čo robiť, ale zároveň hneď sa snažíme napísať súkromnú správu tomu človeku, že aby vedel, že ahoj, ale tento príspevok bol v zmysle pravidel proste daný preč a keď tak si ho prípadne trošku zmeň, alebo to správ ináč, alebo proste niečo. Takže sledujú to getpaláci, no a potom samozrejme my máme nejaký ten getpal team. Som sa chcel opýtať, lebo si ho spomenul už predtým, že getpal team, takže kto vlastne tvorí ten getpal team? Jasné, takže je tu proste, áno, getpal team sú ľudia, ktorým sa myšlienka getpalu páči a prišli na prvé akcie, na zoznamovacie večery, prvé privítacie večery, party a podobne a vlastne začali sa nejakým spôsobom okolo mňa a toho týmu, ktorý vznikal, tí ľudia okolo nás točiť a sú to ľudia ako napríklad aj tu Martinka alebo aj stálice ako Janka a ďalší ľudia, ktorí nám chcú pomáhať. Takže to sú ľudia, ktorí potom sledujú tú stenu, my ich voláme tzv. Že sú guardi steny, akože ochrancovia steny a oni potom tie príspevky nahlasujú. To už nie je nejak jak z akčného filmu pomaly. No áno, tak to vieš ako to, akože Amerika. Vysokoprofesionálny tím. Dobre. A to je podstatné, aby tam bol vlastne niekto, kto to sleduje a pretože tie pravidlá sú v getpale dosť podstatné asi, že? Aby to celé fungovalo v rámci komplexného fungovania. No sú veľmi dôležité, lebo bez týchto pravidiel alebo getpal filozofie by to nemohlo fungovať. Pretože je to práve o tej bezpečnosti, práve o tom, že zmyslom tých pravidiel je, aby naozaj ľudia sa stretávali, aby sa navzájom neurážali, aby sa navzájom neosočovali, aby sa nehitovali. O tom to nemá byť. Má to byť o tom, že ja dám aktivitu, čaute getpaláci a poďte so mnou, pripojte sa ku mne. Hej. A oni proste keď sa pripoja, tak je to super a tie pravidlá sú na našu ochranu. Hej. Takže je to o tom, aby naozaj ten getpal fungoval. Hej. Dobre, mám tu takú otázočku, ktorú prečítam tak, jak je. Majú administratóri a zakladatelia getpalu z tohto projektu aj nejaký príjem, alebo je to pre nich len dobrovoľnícka činnosť? No, dobrá otázka. Vlastne celý getpal začal ako dobrovoľnícka vec, kedy to bola nejaká myšlienka, ktorá nás nadchla a následne vlastne všetci boli dobrovoľníci. A potom sa tá myšlienka pomaly vlastne vyvíjala a keď asi zrejme neskôr sa dostaneme aj k tomu, že vlastne kde pomaličky getpal smeruje, tak dnes už sú prví ľudia, ktorí sa vlastne venujú getpalu na full time, venujú sa mu s celým svojím srdcom a tí už vlastne poberajú už aj nejaký príjem, to si môžeme povedať, že prečo, za čo a ako, ale v podstate sa to rozdeľuje, hej. Ale veľmi veľa ľudí sú dobrovoľníci, ktorí nám pomáhajú a týmto by som tiež asi chcel využiť túto príležitosť a vlastne všetkým vám kamaráti poďakovať, že nám proste pomáhate a že vďaka vám, že dávate tú energiu a že prídete sem proste s nami, tak dokážeme s tým getpalom naozaj urobiť o mnoho viac vecí, ako keby sme boli týmik jedného, dvoch ľudí, ktorí to v živote sami nemôžu zvládnuť, ale práve vďaka vám je dneska aj ten getpal tam, kde je, lebo si myslím, že to je to, čo sme dokázali urobiť, že sme proste vytvorili tú hodnotu, robíme to pre tých ľudí, aby naozaj sa každý mohol stretávať a práve to vďaka týmto ľuďom. Takže väčšina sú dobrovoľníci a niektorí sú teda už aj platení. Dobre, super. Takže toto bola taká prvá časť. Ja by som sa ešte teda opýtal teraz túto našich kočiek, že či máme nejakú otázku na live. Máme. Vlady sa akurát pýta, že ako sa preveruje profil budúceho getpaláka. Veľmi dobrá otázka. Takže otázka znela, že ako sa preveruje profil budúceho getpaláka. Takže v podstate ide o to, že keďže sme zatiaľ na Facebooku, tak vždy si pozrieme profil. Pozrieme si, či už má niektorých ľudí v priateľoch, pozrieme si, či má nejakých priateľov v skupine. Pozrieme si, že či už my ako admini s ním máme nejakých spoločných priateľov. Ďalej si pozrieme, či má fotku, čo postuje a pozrieme sa celkovo na jeho stenu. A pozrieme sa, že kedy bol dátum vytvorenia jeho profilu. Lebo veľa ľudí si vytvára falošné niky a my nechceme, aby ľudia za tými nikmi boli falošní. Takže stane sa, že v getpalu vidíte človeka, ktorý nemá fotku, ale my sme ho máme v priateľoch a vidíme, že postuje normálne veci, že má priateľov, že to je normálny človek a vtedy nie je žiadny problém. Potom máme niektoré účty, ktoré sú také, že falošné, potom máme niekoho, kto bol z skupiny povedzme vylúčený a snaží sa dostať druhým nikom, tak my vtedy na to dávame pozor. No a v podstate, teda ak môžem na tú otázku povedať, toto sú tie veci, ktoré sledujeme. V podstate, aby to bol reálny človek a aby to bol normálny človek, ktorý je v pohode a aby proste, neviem, nemal nejaké special posty alebo niečo, čo nesúvisí so nejakou filozofiou a kultúrou akože getpalákov. OK, super. To máme ešte nejaké ďalšie live otázky? To bolo všetko zatiaľ. Dobre, takže ja by som teraz prešiel vlastne na ďalšiu tému a tá je vlastne o tom, ako funguje celý getpal, ako fungujú eventy, ako finančné zdroje getpalu, odkiaľ sú a
podobné záležitosti. Nejak trošku ozrejmiť tieto veci. Jasné. Takže asi by som prešiel takou rýchlou genézou, že GetPal vznikol ako nejaká myšlienka, ktorá sa ukázala, že funguje, že ľuďom prináša proste tú hodnotu a prakticky je to veľmi pekný projekt a veľmi pekná myšlienka. Takže my sme ho začali robiť dobrovoľnícky a snažíme sa tam nájsť nejaký spôsob, aby naozaj tí ľudia, ktorí sú srdcom v tom týme GetPalu a robia to pre tých druhých ľudí a robíme to, čo nás baví, tak aby sme to dokázali nejakým spôsobom aj uživiť. Áno, aby to bol proste projekt, ktorý funguje a ktorý naozaj, že za 10 rokov tu bude a každý bude mať možnosť proste sa do GetPalu zapojiť. Takže tá otázka znela? Jasné. No, môžeme položiť konkrétnu otázku teraz. V podstate, že v čom je GetPal zaujímavý a iný ako všetko ostatné, čo existuje. Jasné. Tak je veľmi veľa... V čom je špecifický? Áno, je veľmi veľa podobných myšlienok a projektov, ako je GetPal. A teraz vzniká stále viac a viac. Každý chce spájať tí ľudí, že akože ja chcem teraz ísť nejakú aktivitu robiť, tak s niekým sa chcem spojiť. A takýchto projektov vzniká veľa. Ale my to robíme trošku ináč. My to nerobíme tak, že vytvoríme aplikáciu, vytvoríme budget na jej marketing a hodíme to do plena a ľudia sa prihlasujú. My sa snažíme ísť od spodu. O tom, že my sme proste osobní, my sme ľudskí. Každý, kto bol na privítacom alebo zoznamovacom večeri alebo na nejakej našej party, tak vie, že ho tam privíta 5 ľudí z GetPal týmu, každý sa na neho usmeje, podá mu ruku, usadí ho, zoznámi ho s nejakým človekom, ktorý tam je. Čiže keď človek môže prísť aj sám na takúto akciu. A v tom je to, že v tom sme my iní, že sa osobne staráme o tých ľudí a o to, aby naozaj bolo jednoduchšie sa začleniť. A v tom, že my sa snažíme dodržiavať tú GetPal filozofiu. To znamená, že ľudia a vy GetPaláci, ktorí tu ste, tak ste nejakým spôsobom pod našou ochrannou rukou, aby sa naozaj nestávalo to, že keď máte nejakú nepríjemnú skúsenosť, tak my sa tým reálne zaoberáme. Hej? Napíše nám niekto, tak my to proste riešime. A všetko to snažíme nejakým dobrým spôsobom vyriešiť, aby naozaj tí ľudia boli spokojní. Takže v tomto je asi v tomto si myslíme, že my sme iní a že naozaj sa o tých ľudí staráme. Vlastne sa to začalo tak z toho druhého konca, lebo vytvorí sa aplikácia, ale my ideme z toho druhého konca, že sa vytvorili vlastne tie skupiny ľudí, vytvorili sa GetPal, vytvorili sa pravidlá a vlastne následne bude aplikácia. No áno, no prakticky to je, podnecuje ma to k ďalšej veľmi zaujímavej veci, že je to k tomu, že presne tak, my sme vlastne začali, my sme stále na Facebooku a prakticky mnohí ľudia sa aj pýtajú, že prečo by mala byť nejaká aplikácia, hej? Ale tá odpoveď je práve v tom, že aby ten GetPal nám fungoval lepšie, lebo dneska vieme, že ako to funguje, vieme, že už na scéne sa strácame, lebo je tam príliš veľa postov. Vieme, že keď tam dám post, tak rýchlo zalezie, nikto sa mi ani neprihlási. Zároveň keď sa mi prihlási, tak tí ľudia sa nevedia dohodnúť. Ten organizátor toho eventu nedokáže napísať súkromnú správu tým ľuďom, že čaute, že prosím vás, že ideme na ten event alebo neideme, lebo Facebook to blokuje. Musím to dávať, musím ich tagovať, je to celé akože náročné. Hej. Takže v podstate na to robíme aplikáciu, aby sme jednak uľahčili procesy ľuďom, že keď robím nejaký event, tak s nimi môžem jednoduchšie komunikovať, čiže mi to nezabije toľko času, nemusím byť stále na tom mobile, lebo to proste vyčíhame. Ďalšia vec je, že pri tej, teraz mi vypadla myšlienka, ale... No v podstate to sú veci ináč, ja by som sa k týmto veciam kľudne dostal aj neskôr, ja by som sa skôr vrátil ešte k tomu, kde sme začali, že ako je to vlastne s GetPalom ako so zoznámkou. Jasné. Napríklad. No to je vlastne jedno z našich pravidiel a to je také najkontroverznejšie, lebo všetkých nás to vždy trošku nám to popudzuje, alebo neviem v skutočnosti, ale je to iba o komunikácii, takže skúsim to uviesť na pravú mieru. GetPal nie je prvoplánová zoznamka, čo znamená, že druhých ľudí nepozývame na rande. A nevyhľadávame aktivity, kde iné opačné pohlavie má ísť na typu rande niekde spoločne. Na to je strašne veľa iných aplikácií, ktoré na to fungujú. Ale práve GetPal je magický v tom, že je to o tých aktivitách, že nie je to o tom jednom rande, ale o tom, že čaute, že ja proste chcem ísť teraz do kina, tak je mi jedno, že či príde baba, chalan, alebo proste starší GetPalák odo mňa, alebo mladší GetPalák, príde človek, s ktorým chcem ísť na spoločnú aktivitu. A pri tých aktivitách, to už sme mnohí spoznali, že je to vlastne najkrajšia forma zoznamovania sa. Takže tam je to, kde sa deje ten magic, že keď niekto príde a teraz tam je ten človek, ktorý mi je sympatický, z neho vyžaruje nejaká energia, tak tam sa potom dejú tie sympatie. A to je to pekné, čo proste GetPal naozaj prináša. Takže je najkrajšie, keď naozaj je na GetPal, a už sa nám to stalo, že človek si nájde aj partnera, nájde si aj lásku. To je tá prirodzená forma zoznamovania sa. Je to proste fakt, že je najkrajšie. Takže takýmto spôsobom. Nechceme, aby to fungovalo tak, že nechceme, aby chlapci písali babám alebo babi chalanom a obťažovali ich v správach, aby na nich tlačili. To nie je dobrý spôsob. Poďme na spoločnú aktivitu, tam sa stretneme a na toto GetPal naozaj je. Na ostatné, akože mám niekoho volať vonku, alebo obťažovať, alebo v komentároch, alebo niečo, tak na toto nie je. A to je vlastne tá druhá odpoveď, čo mi vlastne ušla tá myšlienka, čo som chcel v tej aplikácii povedať, je, že vlastne vďaka tomu, že budeme v aplikácii, tak dokážeme o mnoho lepším spôsobom inšpirovať ľudí, aby rozumeli tým pravidlám a aby sa správali slušne.
A tým pádom o mnoho viac ľudí to bude využívať, lebo sa bude cítiť bezpečne. Takže GetPal bude o mnoho lepšie prekvitať a fungovať, ako v súčasnosti dneska, kde väčšina z ľudí nečítala pravidlá, lebo kto by čítal pravidlá? Ja tiež nečítam pravidlá, takže to je ako posledná vec, hej. Jasné. Takže tak to funguje asi. A na to slúži práve potom asi tá kontrola dodržovania tých pravidiel a v podstate tam je potom spätná väzba pre tých ľudí, kde ich navigujete na to, aby ste pravidla prečítali, pokiaľ teda niekto s nimi není oboznámený, čo asi teda sa dosť často stáva. Vždy vlastne, my to robíme tak, že vždycky ide tá spätná väzba, kde tomu človeku povieme, že ahoj, že proste nie je to v súlade s pravidlami, prosím, prečítaj si ich. A buď ten človek to porozumie tomu a povie, že jasné, sorry, nevedel som, alebo OK, spravím, alebo sú ľudia, ktorí nechcú ich dodržiavať. Takže tam veľmi nie je priestor. Keď niekto sa nechce chovať podľa nejakého zmyslu v GetPal filozofie, tak nemôže byť GetPal, pretože GetPal je pre ľudí, ktorí naozaj sa tá filozofia páči a v ňom chcú byť, pretože on to má zmysel, tá bezpečnosť. A tak ako by si častočne odpovedal aj na jednu otázku, ktorá nám tu položila jedna slečna v tomto znení, že je šanca, že sa dámy ženy nebudú bať prísť na GetPal akcie, keď sa tu množia muži, ktorí nemajú tričko, viete, ako to myslím? No jasné. Takže to je práve o tom, že tá šanca je vtedy, keď budeme v aplikácii a naozaj napríklad lebo to tak bežne býva, nejaký chalan, väčšinou je to chalan, hej, akože dobre, dajme taký príklad. Nejaký chalan trošku pušuje na nejakú dievčinu, hej, a ona mu dá náznak, že nie, že nemá chuť a on je proste nepríjemný. Tak my takýmto spôsobom v aplikácii o mnoho jednoduchým spôsobom dokážeme tomu chlapca kontaktovať a inšpirovať ho, že ahoj kamarátko, prosím, že nerob toto, že proste radšej skúsa stať inšpiráciou, buď slušný, buď v pohode, choď vonku, ale neotravuj prosím ľudí. Takže myslím si, že odpoveď je, že áno, že práve proste v aplikácii a vďaka aplikácii toto zabezpečíme. Jeden výborný príklad je aj taký, že nedávno sme boli vonku na trhoch a jedna naša GetPaláčka hovorí, že normálne sa bojí dať post. A že sa bojí nie ani, že budú písať chlapi, ale že prídu tí hejteri a zhejtujú ju a že niečo napíšu. A to je práve to, čo tam nemá byť. To má byť o tom, že máme post, tak chceme ísť niekde von, tak v postoch a v komentároch sa dohadujeme na spoločnej aktivite. Nemá nikto utláčať druhého človeka, každý si môže spraviť svoj vlastný event, jemu prídu iní ľudia a toto chceme odstrániť, aby sa toho nebáli. Preto ľudia nemajú prečo hejtovať alebo nadávať alebo byť. A jednoducho toto nebude v GetPale tolerované, lebo sme na seba milí, sme tu jední ľudia a máme spoločnú vec, chceme ísť na spoločnú aktivitu, tak si ideme užiť spoločnú aktivitu, hej. Takže to je aj odpoveď na tú prvú otázku. No a vlastne takto, keď sa stane takáto situácia a niekto má nejaký problém, tak je to otázka, že je nejaká možnosť, ako dať GetPal týmu spätnú väzbu, ak sa niečo nepáči, alebo mám nejaký nápad na vylepšenie, alebo mám nejaký problém, s ktorým si neviem poradiť a potrebujem ho vyriešiť. Takže akým spôsobom? Áno, veľmi dobrá otázka. No najjednoduchší spôsob je, že prakticky buď napísať nám e-mail na info@getpal.com alebo napísať na niektorého z našich adminov, ktorých registrujete, že ho máme. A tá informácia sa k nám dostane. A to je dneska, keď ešte sme na Facebooku, samozrejme v aplikácii to bude jednoduchšie, lebo dáte iba, že nahlásiť, dôvod, že prečo, nám sa to pošle, náš admin sa na to pozrie, čo mu zabrie mnoho menej času, pozrie sa, aha, OK, nie je to v poriadku a už ide odpoveď tomuto človeku, že ahoj, prosím ťa, toto skús napraviť, nerob to, alebo sa polepšia nejakým spôsobom. Takže to sú tie veci, ktoré naozaj vďaka tomu bude tá komunita naozaj fungovať lepšie. Dobre, takže toto bola taká druhá komplexná vec, čo sa týka GetPalu, ako funguje. Ja by som sa teraz pýtal Kočiek, či máme zase nejakú otázku do plena live. Máme od Lukáša, že aké konkrétne náklady má chod GetPalu? Nejaké príklady, či vieme uviesť? Všetky firemné náklady, ktoré uvádza, každá firma má nejaké náklady, áno. Takže od mzdových nákladov, cez náklady na servery, náklady na vývoj aplikácie, náklady na akýkoľvek marketing, náklady na akúkoľvek grafickú vec, ani neviem, čo ma z hlavy ešte napadá, účtovníctvo, proste všetko, čo všetky firmy riešia, tak GetPal má všetky tieto náklady. Takže viem, že to som povedal otázku. A ešte, že aký máš názor na hejterov? Jasné, no to je veľmi dobrá otázka. No, veľmi dobrá otázka. A myslím si, môj názor na hejterov. A myslím si, že väčšinou je to vec nedostatku informácií a nepochopenia sa. A myslím si, že veľa hejterov v skutočnosti sú normálni ľudia, ktorí buď nemajú informácie, alebo sa hlbšie nezaujímali a vyjadria svoj názor na základe niečoho, čomu nevenovali veľkú prílišnú pozornosť, lebo dneska to je také zvykom, že na Facebooku všetkomu vyjadrí názor. A
A myslím si, že 90% ľudí, ktorí akože by sme ich mohli nazvať hejtermi a máme s nimi skúsenosti, však niekedy nechávame debaty, niekedy tie debaty akože zo Getpalu dáme preč a riešime to v správe. Každému vždy poviem, že tu je moje telefónne číslo, môžeme si zavolať a vysvetliť. A v 90% krát aj verím tomu, že by sme dokázali toho človeka vlastne mu nie že presvedčiť, ale mu iba povedať, že robíme to preto, lebo. A ten človek nakoniec by s nami dokázal súhlasiť. Takže v skutočnosti by to nebol hejter. A to je jeden typ. A tých je 90%. A potom je, myslím si, 10% ľudí, ktorí jednoducho, by som povedal, že trošku majú nejaký svoj vlastný vnútorný problém, ktorí majú problém so všetkým. A takému človeku je veľmi ťažko pomôcť. Ten človek potrebuje nájsť vo vnútri sebe nejakým spôsobom tú vnútornú silu a inšpiráciu a vidieť aj trošku možno viac. A na druhej strane my sme práve za to, že my chceme v tom Getpale, aby boli ľudia, a preto hovoríme, že Getpal je pre milých a pozitívnych ľudí, lebo je to inšpirácia. Pretože keď takýto človek sa dostane medzi ľudí, ktorí sú pozitívne naladení, ktorí sa usmievajú, zažívajú ten život s tým Getpalom a idú, tak zrazu uvidí, že že dá sa to aj ináč, nemusím len stále nadávať na všetko, alebo nemusí byť všetko zlé, nemusí byť niečo také. A to je aj trošku takým poslaním aj toho Getpalu je inšpirovať proste aj tých ľudí, aby videli, že dá sa to proste aj trošku ináč. Yes. Takže asi taký je môj názor na heterov a myslím si, že tak asi. Dobre, v podstate týmto by som ukončil túto tému a by som to trošku tak odľahčil. Ty si na internete, teda ľudia ťa poznajú aj v Getpale, aj na stránkach ako Roberta Uhrina alebo Roberta Debegu a v podstate určite sa nájde kúpa ľudí, ktorí aj momentálne ťa nikdy takto naživo nevideli a ja by som skôr zabrdol trošku možno do tvojho súkromného života a v rámci možnosti ti položil možno nejakých pár takých súkromných otázok o tebe. Nie. Čo ty na to? Jasne, poďme na to. Tak, ja by som teraz išiel do teba takýmto spôsobom. Dám ti jednu zákernú otázku. Oh my God. Neviem, či na to budeš vedieť odpovedať, pokiaľ nie, tak môžem hneď Mám možnosť prejsť na ďalšiu, ale nie, nebudeš mi hejtovať otázky. Prečo? Lebo cítil by som sa tu nepodstatný potom, na čo som tu, keď... Jasne, nebola... Čo robíš vo svojom voľnom čase? Ježiš, tak to je zákerná otázka. Takže, to naozaj? Áno, čo robíš vo svojom voľnom čase? A či to teda zrovna nevenuješ Getpalu, čomu sa asi venuješ? A čo je akože teba do toho? Ja neviem, vieš čo? Tak ako chcel som ťa trošku priblížiť ľuďom a predstaviť a širokému Getpal publiku, ale... Jasne. Vieš čo, keď nemáš záujem, tak môžeme to preskočiť a ja by som sa ťa opýtal, čo si najviac vážiš na ľuďoch? Môžeme sa vážiť ešte prvej otázke? Lebo ja by som sa rád vyrozprával, že čo sa... Nie sa rád, dobre. Nie, vieš, a začni tým, že aké je tvoje obľúbené moto teda týmto pádom? Moje obľúbené moto je, ktoré som si nejako osvojil. Poznáte to moto Lenina, ktorý napísal, že učiť sa. Údajne iba rozpisoval pero. Jasne. Hej. A ja si myslím, že môjim motom sa trošku stáva, že inšpiruj. Že je to proste inšpirovať, že človek sa môže a mal by stať nejakou inšpiráciou, pretože to je jediný spôsob, akým naozaj niekto druhý môže niečo zmeniť. Alebo aj k tomu lepšiemu, akože v tom duchu. Takže toto sa stáva môjim motom hlavne posledné týždne, takže to by som... Takže a čo robíš v tom voľnom čase? Vieš čo, takže ja mám taký, že jednoliatý čas, ja to mám veľmi rád, že vlastne ja celý deň, ja nerozlišujem medzi voľným časom a nevoľným časom, lebo pre mňa práca na Getpale je sebarealizácia, je to pre mňa vlastne môj život. Predpokladal som takú odpoveď. Takže veľa času... robíš vo svojom voľnom čase? Jasne, ešte rád športujem, rád sa aj zabávam, čo znamená, že idem von niekde s kamarátmi, rád si aj oddychnem, rád si pozriem dobrý film a milujem najlepšie seriály. Akože to je to, čo tak trávim voľný čas. Už sme sa dozvedeli niečo o hejteroch a teda, že čo si na ľuďoch najviac vážiš? No, kedysi som si možno že viac vážil, keď bol niekto akože smart, že fakt mu išla karta a bol taký, že inteligentný a tak ďalej. Ale dneska si oveľa viac vážim ľudí, ktorí majú dobré srdce a ktorí sú milí a chcú robiť dobré veci pre druhých ľudí. Takže toto je vec, ktorú ja si aj rozoznávam a podľa toho si asi vážim ľudí nejakým spôsobom. Aj keď samozrejme toho je veľa, hej, ale v podstate toto je také asi hlavné. Jasné. A tak na to by sme sa mohli vlastne, že prečo robíš ten Getpal, takže to s tým asi úzko súvisí. No vlastne, asi trošku áno, lebo Getpal robím, lebo asi z dvoch dôvodov. Prvý je, že to, že vôbec robím tú všetku prácu, tak ja som sa v tom veľmi našiel. A to je môj život. Ja to budem robiť, proste ja toto budem robiť. Až do konca života.
No, tak akože nie, akože áno, ale... Takže podstate... na dôchodku budeš GetPal Gold. No určite, no, nepochybne, akože nebudem GetPal až zárob, ale akože áno, to je taká jedna vec. A robím to preto, že si nielen myslím, ale viem, že je to naozaj dobrý projekt a že je to naozaj dobré pre ľudí. A že si myslím, že by to malo byť na svete a že by som to nejakým spôsobom mal ľuďom priniesť spoločne s tímom a akože z ľudí a že by sme to mali urobiť. Takže to je to, prečo. Takže aké sú tvoje ciele a vízie? No, môjim cieľom v tomto duchu je vlastne do nejakých, tu máme takže do 8,5 rokov, lebo rok a pol. Bolo to vždycky, keď si GetPal začínal. Časový segment, áno. Áno, keď GetPal začínal, keď som iba urobil skupinu, tak som si povedal, že do 10 rokov bude GetPal proste vo svete. Bude viac ako v 30 najväčších mestách na svete, bude mať viac ako 100 miliónov GetPalákov a bude naozaj proste fungovať. A keď tu a teraz budem chcieť, tak jednoducho prídem na GetPal a nájdem si nových priateľov. A odtedy prešlo vlastne rok a pol, takže teraz si dajme, že do 8,5 rokov je to stále ten môj cieľ, ktorý som mal na začiatku, takže to je ten prvý cieľ. A mojou víziou je nejakým spôsobom strašne veľa naučiť sa strašne veľa vecí, robiť tento GetPal a zároveň posúvať to know-how a všetko to, kým som, posúvať ďalej. A pomáhať brilantným ľuďom a zaujímavým projektom, ktoré by mohli pomáhať buď spoločnosti ako takej, alebo planéte a pomáhať proste takýmto projektom. Takže odovzdať to ďalej a pomôcť čo najviac vecí, aby sme naozaj si tú planetu zachránili, čo je jedna časť, a aby my ako ľudia sme boli viac takí, že všetci spolu a radšej spoločne k prosperite, ako k nejakým negatívnym veciam, ako sú nejaké bitky, vojny alebo čokoľvek. Takže toto je vlastne mojou víziou, že dokážem to, čo som sa naučil, predať ďalej ľuďom a pomôcť. Super. No tak to už aby sme išli aj na iné planety, aby ten GetPal sa rozširoval, lebo sa mi zdá, že tá Zem bude za chvíľku malá na to. Ja by som týmto ukončil vlastne túto tému tiež, tento odsek, a ja by som znova nadviazal na kočky a spýtal sa ich, či je tam nejaká nová live otázka. Je ich niekoľko, ale v tejto téme by som možno vybrala, že aký počet GetPalákov by chcel GetPal dosiahnuť? No, to je dobrá otázka. No, na budúci rok, alebo do konca budúceho roku, by sme chceli mať 100 000 GetPalákov. Je to veľmi ambiciózny cieľ a budeme spolu sledovať, že ako sa nám to darí. A nejaká tá dlhodobá vízia, to čo som bral od tých 8,5 roka, tak tam zase je dobré mať nejaké cieľe. Akože neviem, že jak to máme. Môže byť a... Jasné, akože tak... No my chcem dosiahnuť, to je tvoj cieľ. Vieš, vieme, či to dokážeme alebo nie, akože ja viem povedať, že urobíme všetko preto, aby sme to proste dosiahli. Ale keď ich tam je 200 000 dievot, aby ste to zvládli, že? Áno, ide aj o to. Ale za tých 8,5 roka, alebo do tých 10 rokov je nejaká taká meta, že 100 miliónov, hej, takže akože je to niečo, čo je strašne abstraktné, ale ja si myslím, že pri tom tempe, ako ideme, že to dokážeme zvládnuť, že si myslím, že to môžeme zvládnuť. Lebo máme overené, že myšlienka ľuďom sa páči, teraz ďalší rok budeme overovať ďalších veľa vecí, čo si môžeme potom, ak to niekoho bude zaujímať, tak si to môžeme povedať. A vlastne, takže to je nejaký náš cieľ, ktorý by sme chceli dosiahnuť. Super. A ešte, že ako vznikol názov GetPal? Áno, to je inak veľmi často kladená otázka, ale zaujímavé, že predsa len hovorím, tak jak veľa ľudí si myslí, že ťa videli už všetci a všetci ťa poznajú, tak stále proste sa niekúpa ľudí. Takže táto otázka už bola x-krát daná a teraz som zvedavý aj ja na túto odpoveď. Mohol by si ju trošku nejak zaonačiť. A dám trošku takú inú ako bežne, nie že inú, ale iným spôsobom ju doplním. A je to sranda, lebo viete, pred rokom a pol, keď akože mal GetPal vzniknúť, alebo keď vznikal, tak ja som nemal ani v pete, že by to mohlo byť povedzme takéto úspešné alebo obľúbené a že toto raz budeme robiť. A akože, či som túžil to robiť nejakým takýmto spôsobom, ale nevedel som. Čiže ja som sa rozhodol, že spravíme GetPal a teraz aký dám tomu názov, nie? A tak akože sedol som tam sám v tej obývačke, ešte v živote to bola moja prvá skupina verejná, ktorú som vytvoril, ja som v živote na Facebooku nevytvoril skupinu. A sedel som tam, že aký dám názov. No a nejako za pol hodinu som prišiel na názov, že GetPal, get je vlastne po anglicky získať a pal je blízky priateľ. Že ako hi pal, hey my you're my pal, alebo tak. Čiže akože GetPal mi z toho vznikol, čiže získať blízkeho priateľa. Tak som to začal čekovať, že aké domeny sú voľné a podobne a z toho vlastne vznikla táto domena, ktorá dneska je to GetPal a už je to vlastne my sme GetPaláci a máme svoje znak, že máme hej svoju ruku, že čaute GetPal. No tak jasné, ale tak moc si to nezaonačil, lebo toto bude tvoja klasická odpoveď. No ale to je, ale akože to je celkom vtipné, že... Ja som vznikol, že trošku zmistifikuješ alebo niečo. Tak
mystifikovať. Netreba. Dobre, tak nič. Ale jasné. Ale podstata je tá, že ten názov vznikol fakt, že za 25 minút. To nebolo, že 2 týždne rozmýšľal nad nejakým brandom. Áno, lebo niekto si môže myslieť, že Boh vie, odkiaľ to prišlo, alebo prišlo čo? to. Nejako to prišlo. Jasné. Chcel som to nazvať, že Leila. Lebo Takže všetci sme radi, že je to Getpal. Lebo by si bol Leila. A teraz... Lebo sa mi páčila pesnička od Erika Claptona, že Leila. Áno, ja poznám. Ináč je to krásna pesnička, ale neviem si predstaviť, že Lejláci, poďte na pivo. No jediná vec, že nebola voľná domena.com, keby bola Leila, tak dneska je to, že Leila. Lejláci. Akože, a cítil by sa v tom svoja doma, hej? Vtedy áno, a dneska by som akože Jasné. rozmýšľal možno na rebrandingom, ale... Dobre. A prečo 2T? No, toto je výborná otázka a na ňu sme sa zhodli, že odpovedáme iba osobne na Getpaláckých akciách. Takže keď nás stretnete na Getpaláckých akciách, tak odpovedáme, že kedy 2T. Takže si nás vystriehnite a tam je šanca dostať odpoveď na túto otázku. Dobre. Trošku si mystifikácie chcel, tak tuto máš. Dal si mi ju niekde inde, hej. Tak to nepriamo podsúvaš. Dobre, takže toto by sme mali. Je ešte nejaká otázka? Zatiaľ nie. Ja by som teraz prešiel na tému, ktorá je trošku aktuálna a ľudí zaujíma práve teraz a je to investovanie, čo sa týka Getpalu. Máme tu nejakú kampaň a v podstate, ktorá momentálne trvá, momentálne ide. Otázky začnem dávať nejakú poradie, by to malo nejaký zmysel. Prečo sa táto kampaň vôbec spustila a čo je jej cieľom? Jasné. Takže túto kampaň robíme z jednoduchého dôvodu, aby sme dokázali urobiť lepší Getpal pre nás všetkých. Pretože keď budeme mať investíciu, dokážeme urobiť lepšie aplikáciu, dokážeme sa lepšie zaplatiť všetky náklady firmy, ktoré sú a dokážeme prakticky naozaj to, čo som pred chvíľkou rozprával, že dokážeme ten Getpal naozaj že urobiť ho lepším pre všetkých ľudí, tak na to tie peniažky vlastne idú. To je tá kampaň. Na dokončenie aplikácie, na stabilizáciu našich komunít, ktoré máme vlastne vo všetkých mestách, čiže Berlín, Praha, Brno, Viedeň a Bratislava, plus všetky slovenské mestá krajské, ktoré sú, aj keď tie teraz momentálne ešte nežijú, predsa len sú trošku menšie a nie je nás toľko, aby sme mohli tomu tú energiu dať, ale chceli by sme. Takže v podstate toto je zmyslom tej našej crowdinvestingovej kampane. Dobre, a pre mňa, akože ja som vlastne niekto, kto by možno chcel investovať do Getpalu, som človek, ktorého zaujala myšlienka a páči sa mu to. Takže otázka pre mňa je, že prečo by som mal investovať do Getpalu a čo z toho bude mať? Jasné, to je veľmi dobrá otázka. No ja si myslím, že sú to dve podstatné veci. Prvá je, že podporím projekt, ktorý sa mi páči a stanem sa jeho súčasťou. A budem stáť pri tom vzniku toho projektu, ktorý naozaj nejakým spôsobom pomáha nám všetkým a pomáha ďalším ľuďom. A nie vždy sa dá pri takomto projekte nejakým spôsobom stáť, byť súčasťou toho dobrodružstva a podobne. Takže stanem sa súčasťou a prekonám nejaký ten krok spravím, že podporím projekt, ktorý sa mi páči. A potom je tam aj druhá stránka, že tým, že je to investícia, tak je tam určitá návratnosť. To znamená, že ten človek alebo ten investor jednak zarobí nejaké percentá, klasické percentá každý rok počas trvania tej investície, čo je vlastne jedna vec. A druhá, že má šancu byť trošku takým, že anielským investorom. Pretože anielskí investori pri startupoch síce majú najväčšie riziko, ale môžu mať aj najväčší výnos. A tam je vlastne ten magic toho investovania, že Getpal dnes má nejakú hodnotu a o 5 rokov bude mať hodnotu vyššiu. A ten človek, ten investor sa podieľa na zvýšení tej hodnoty. Takže tam sa môže stať, že naozaj aj slušné peniažky ten človek môže zarobiť. No a tým pádom tu vyvstáva otázka, ktorá je z tej druhej strany, už si to spomenul slovo rizika, že aké sú rizika? Jasné. No, riziko je ako pri všetkých investíciách. Nič nie je za prvé isté, za druhé je to veľmi rizikové, pretože investovať do startupu je veľmi rizikové. A hlavne v dnešnej dobe, no. Áno, hlavne v dnešnej dobe, ale zároveň treba aj si uvedomiť to, že keď človek by mal investovať toľko, koľko môže a vie, že ho to nemôže ohroziť. A mal by nejako diverzifikovať. Takže investor do Getpalu by mal vedieť, že je to rizikové, ale ľúbi sa mi myšlienka, môžem ho podporiť už od 100 eur, to znamená, že keby sa niečo udialo, tak akože to prežijem a na druhej strane môžem zarobiť 400 eur. Hej, nebude z toho nikto milionár, niekto investuje, však priemerná investícia teraz momentálne, čo máme nejakých 500 eur, tuším, mohli by sme to vypočítať, ale v podstate akože je to o tom, že aj ten človek trošku zahazarduje, ale proste stane sa súčasťou toho. A je to investícia, ako každý iný. A není každý deň možnosť investovať do nejakého startupu. To si môžu dovoliť ľudia, ktorí majú 30-50 tisíc eur, nie 100 eur. To je prvá vec. Takže
Takže to je také zaujímavé, no. A tým pádom to je vlastne aj druh toho investovania, áno, ktorého sa to týka, čo sa týka GetPalu. Je tu taká otázka, ja ju prečítam tak, ako je, pretože je teraz k tejto téme. Vôbec som nepochopil tú crowdinvestingovú kampaň. Ak by som investoval, tak by som očakával zisk, ale z čoho? Čo je alebo bude na GetPale zdrojom príjmov? To je veľmi dobrá otázka. Veľa ľudí nevníma, že GetPal vníma to ako Facebookovú skupinu, hej? A nepozná ten náš zámer, že v skutočnosti je to projekt, ktorý robí nejakú hodnotu a do budúcnosti chceme, aby naozaj tú hodnotu produkoval aj ďalej, aby sa rozvíjal. Takže má svoje náklady na to, aby to ľudia museli, aby to naozaj fungovalo, tak to má svoje náklady a funguje to ako firma, hej? No a tá otázka vlastne znela, že jasné, že kde, sorry. Jasné, kľudne sa pozri, ja ti to môžem aj otočiť. Jasné, že nepochopil, aby som investoval. Jasné, že z čoho môže očakávať zisk. No, takže už dnes prakticky GetPal má svoje príjmy a tieto príjmy má buď z vlastných akcií, ktoré organizujeme, a každý GetPalák vie, že keď na túto akciu príde, v skutočnosti podporuje GetPal. Je to o tom, že s nami sympatizuje, že vie, že ide to na rozvoj GetPalu. Hej, to je prvá vec. Druhá, máme nejaké provízie, napríklad keď sa robí nejaký výlet, tak my zorganizujeme ľudí a vlastne robí to, zastrešuje to cestovná kancelária a my ako GetPal z toho máme províziu. No a tretia vec, kde akože by GetPal mohol nejakým spôsobom vlastne vygenerovať nejakým spôsobom zdroje na ďalšie svoje financovanie, je prakticky prostredníctvom aplikácie, kde by sme chceli urobiť taký klasický model, že v aplikácii aplikácia bude zdarma, ale nejaké funkcie možno budú spoplatnené a znovu to bude len pre nejaké percento ľudí, čiže napríklad zo 100 ľudí si 5% ľudí zakúpi prémiové funkcie, ako na to všetci zvyknutí, a z tých 5% ľudí dokážeme vykryť náklady na to, aby to všetci mohli mať proste zdarma. A samozrejme snažíme sa hľadať iné rôzne spôsoby, hľadáme spolupráce, máme spolupráce s rôznymi ľuďmi, ktorí organizujú nejaké eventy, takže za akúkoľvek spoluprácu nás oslovte a kto nejakým spôsobom chce, a verím, že práve v tej aplikácii dokážeme nachádzať o mnoho lepšie spôsoby, ako naozaj to monetizovať tak, aby mohol ostať GetPal zadarmo pre ľudí. Jasné. To je cieľ. Takže a pokiaľ teda vlastne má niekto záujem, môže sa stať aj členom tímu, myslím. Nejakým spôsobom. Pokiaľ tomu teda verí a cíti to tak určite. Akože tak sa to aj deje, je to veľmi pekné. My sme proste tu, nás stretnete na každej zoznamovačke, privítačke, na GetPal akcii a máme adminov, sme na internete. A väčšinou je to tak, že nejakí ľudia prídu a začnú pomaličky sú okolo nás a povedia, že mne sa GetPal myšlienka páči, aby som rád niečo pomáhal. Takže takýmto spôsobom máme napríklad len v Bratislave 80 ľudí vo fanklube, hej. Celkovo ich máme v každom meste ďalších 30. Už vo Viedni dneska, Viedeň má cez 650 členov, ale dneska tam máme 25 ľudí vo fanklube, ktorí nám už pomáhajú, máme tam dve organizátorky, hej, týmto ich pozdravujem, pokiaľ pozdravujú, hej. Čiže, alebo aj takisto všetkých pozdravujem aj do Berlína, aj do Prahy, hej, všetkých ľudí, ktorí nám proste pomáhajú. Takže títo ľudia to je nejaký tím, ktorý začne s nami fungovať a každý robí toľko, koľko chce a čo chce. A pomaličky tí, ktorí majú chuť robiť viac, tak sa tam pomaličky vlastne pripájajú a pomáhajú nám nejakým spôsobom vlastne ten GetPal posúvať ďalej. Super. Takže všetci ste vítaní a akože tá práca, ktorú pre nás ľudia robia a pomáhajú nám, tak nás dostala dneska tu, kde sme, že to môžeme pre GetPal ako robiť. Takže budem veľmi rád, keď niekto sa k nám bude chcieť pridať a nám pomôže. To znamená, je to od ľudí pre ľudí. Je, jasné. Takže teraz by som sa takto pohodlne usadil, lebo mám tu ešte jednu otázku, ale asi medzi tým by som ešte skúsil Koček si spýtať, či je tam nejaká live otázka. Áno, že prečo práve 100 eur je daný ako minimum? No, lebo prakticky bežne pri takejto crowd investingovej kampani, ktorá sa realizuje cez tú platformu, s ktorou my fungujeme, býva minimálna investícia 500 eur alebo 1000 eur. Takže my sme ich poprosili, že si myslíme, že na slovenské pomery je to dosť veľa, 500 alebo 1000 eur, a poprosili sme, že kde to môžeme znížiť, takže sme sa dohodli nejakým spôsobom, to bolo stanovené na 100 eur. Takže to je nejakým spôsobom, je to niečo, čo už taký bežný človek asi môže mať 100 eur a na to, aby to vlastne investoval a podporil. A ešte keď sme sa bavili o financovaní, že prečo sa zoznamovací večer neplatí, ale na akciách sa platí? Jasné. No my chceme GetPal držať pre ľudí zadarmo. A zoznamovací večer nás stojí menej energie a všetkého ako party. A zoznamovací večer je zdarma a tam chceme proste pre nás držať zadarmo. A party, tam už je toho trošku viac a sú spojené s nákladmi na diskotéku a na DJ-a, je tam GetPal tým a proste tie veci, ktoré tam vnášame,
tak nejakým spôsobom vlastne sme to dali akože trošku že spoplatnené a robili sme to preto, aby sme vlastne spoločne nejakým spôsobom, aby tam bol nejaký model, kde vy GetPal si nás môžete podporiť. Takže je tam trošku viac pridané hodnoty, zároveň veľa ľudí napríklad vo Viedni sa čuduje, že naše zoznamovacie večery nie sú spoplatnené, lebo vo svete to proste funguje a za tieto všetky veci sa platí. Hej. My sme zvyknutí, že všetko je zadarmo, hej, ale za tým je strašne veľa energie. Ale my to chceme držať zadarmo, takže je to znovu ten model toho freemia, kde viem, že niečo tu je zdarma a nejaká pridaná hodnota, ktorá tam je, tak tá je proste spoplatnená. Takže máme to zatiaľ nastavené takto a každý, kto proste príde na tú našu party a zaplatí ten vstup, tak vie, že nejakým takýmto spôsobom vlastne podporuje myšlienku GetPal. Je to aj o pocite ľudí. Pokiaľ ten človek má ten pocit a chce prispieť, tak v podstate môže. Jasné. A ja na to ešte trošku aj ďalej odpoviem, že prečo je tá party spoplatnená. A to je, teraz ma napadá vlastne aj prečo. Že, akože prečo najviac myslím, ale aj preto, že keď dneska prídete do mesta, tak prídete do akéhokoľvek podniku, ale v tom podniku nie sú vaši priatelia. Sú tam ľudia. A to je niečo, čo proste, tam nie ste hneď doma. Keď prídete na GetPal party, tak všetci sú priatelia a kamaráti. S každým sa môžete porozprávať. A na to, aby sme toto vytvorili a dokázali vlastne urobiť takúto atmosféru, tak za tým bolo strašne veľa energie. Na tom pracovalo 30 ľudí rok a pol, aby niečo také sme dokázali vytvoriť. A to je vlastne tá odpoveď, že niekde tá hodnota by sa mala odzrkadľovať. Takže to je... Vlastne dalo by sa hovoriť o takej komunite, lebo sú rôzne druhy zoznamovacích akcií a neviem čo, ale stále sú to iba cudzí ľudia, ktorí sa stretnú, môžu sa porozprávať jedno s druhým, ale v GetPale je to tak, že keď človek ide von, tak si hovorí, že GetPal hovorí GetPalákovi. Áno, ideme von s GetPalákmi, stretnem sa s GetPalákom, takže ono už ako keby aj vnútorne sa to, tí ľudia vlastne sa môžu členiť ako GetPaláci a môžu toto o sebe hovoriť. A to je niečo zase iné, ako bežne býva. Je to úplne iné, lebo keď komunita. Presne tak, pretože keď prídem na GetPal akciu, tak som tam s GetPalákmi, som tam v bezpečí, som tam, môžeme sa s kýmkoľvek porozprávať a neodfajčí ma ten človek. Je tam zoznamovacia hra, venujú sa mu ľudia. Je tam strašne veľa vecí, proste, ktoré nikde inde nikto nenájde. Hej? A to, aby sme to vytvorili, tak na to bolo rok a pol práce. Takže tam je tá hodnota, ktorá sa skrýva za tým vstupom. Ešte jednu otázku by som nadviazala, že či môžu prísť na GetPal akcie aj ľudia, ktorí nie sú členmi Facebooku GetPal skupiny? Áno, môžu, keď prídu s nejakým GetPalákom. A v podstate vždy to robíme tak, že chceme, aby sa ten človek pridal do tej skupiny a stane sa, že niekedy nemá Facebook, ako je to v poriadku. Hej. Pokiaľ sa nič nedieje a nie je vyslovene ten človek na základe nejakých pravidel vylúčený zo skupiny, tak môže proste prísť, jasné. Takže v podstate je to otvorené pre kohokoľvek, pre všetkých milých, normálnych ľudí, ktorí chcú byť súčasťou vlastne GetPal. Určite. GetPal je vždy otvorený pre milých a pozitívnych ľudí. Proste. Je to o nás, pre nás. Super. Ešte máme nejakú otázočku? Zatiaľ stačí. Dobre, tak ja by som sa teraz opýtal, že aké sú vlastne plány do budúcna? Čo máš na pláne na budúci rok a ako to vidíš? Jasné. No, budúci rok by mal byť veľmi zaujímavý a zaujímavý. Chceli by sme, a akože poviem to tak orientačne, pokiaľ sa nám všetko podarí, čo chceme, hovoríš to pozitívne, tak by sme niekedy v januári mohli spustiť našu aplikáciu. Ale či to dokážeme, uvidíme, lebo predsa len nemáme neobmedzené rozpočty, nemáme tu tím programátorov, hej. Máme pár ľudí, ktorí nám pomáhajú dobrovoľne, máme niekoho malinko, koho platíme, ale nemáme veľké vývojové týmy, ktoré by to mohli robiť, hej. Ale v podstate chceli by sme spustiť aplikáciu a celý budúci rok bude presne o tom, že chceme stabilizovať komunity vo všetkých mestách, ktoré sme vymenovali a chceme, dá sa povedať, že vyšperkovať aplikáciu tak, aby nám, GetPalákom ľuďom naozaj fungovala dobre, aby dobre fungovalo porozumenie pravidiel a aby tá komunita naozaj vedela, že na čo ten GetPal slúži a ako funguje. A chceli by sme overiť základné hypotézy, že dokážeme rásť, dokážeme mať dobrý systém práce. Momentálne teraz sa môžu celý GetPal tým tešiť na novú organizáciu a nový systém práce, ktorý budeme 2 mesiace zavádzať, pretože chceme zvládnuť práve ten nápor toho, že budeme mať veľa používateľov a zároveň, že budeme mať proste, že tým sa naozaj rozšíri. Takže to by sme chceli ten ďalší rok zvládnuť a potom, ako by sme toto zvládli, tak ten ďalší rok by sme sa chceli začať rozširovať. To znamená, že ten ďalší rok by sme išli možno v ďalších nemeckých mestách, alebo takisto by máme v nejakom pláne ísť možno, že začať Londýn a neskôr San Francisco. To je nejakým našim cieľom, aby sme sa naozaj, aby sme do tých 8,5 roka mohli byť proste v 30 mestách a mať 100 miliónov ľudí. Presne tak, urobiť 100 miliónov ľudí krajší život. No určite. No,
Tak ja by som to týmto vlastne nejaké otázky ešte baví. Ešte jedna taká, že či zoznamovacia hra je vždy rovnaká a či je teda rovnaká vždy a či sa bude prípadne nejak upgradeovať. No, to je veľmi dobrá otázka. Na privítacích večeroch pre nových členov je vždy rovnaká, pretože tam je väčšinou nový člen, hra je rovnaká. Janka mi tu kýva, že ne, ale hra je rovnaká, mení sa otázka, to je rozdiel. Ale na privítačkách sa nikdy nemení otázka, akože vždy býva to, že povedať niečo o sebe. Ale v podstate, na privítacích večeroch býva stále akože tá istá otázka, pretože to funguje. A na tých zoznamovacích večeroch a party tie hry sa snažíme trošku meniť, ale zatiaľ sa nám osvedčilo, že aj keď sú to už ošúchané, ohrané hry, fungujú najlepšie. A nenašli sme zatiaľ lepšie hry, takže my sme robili aj nejaký post a prosili sme getpalákov, alebo pýtali sa getpalákov, že... A týmto aj vyzývame vás, no, takže pokiaľ máte nejaký super nápad. Keď máte nejaký dobrý nápad a nejakú dobrú hru, tak akože sem s ňou. A akože určite by sme chceli niečo, ale tieto fungujú dobre, aj keď už tie otázky a všetky tie veci už ako mnohí poznajú, takže nie je to nič nové, ale zase ten trik je v tom, že zase prídu noví ľudia a zase sa môžeme s niekým porozprávať a je to viac o ľuďoch možno ako o tej otázke alebo niečo. A hlavne na tých zoznamovacích party stále sa tam tí ľudia obmieniajú, stále prichádzajú noví ľudia, ktorí majú záujem sa zoznámiť a spoznať, ako Getpal vlastne funguje, ako to fičí na tých našich zoznamovačkách a do budúcnosti v podstate očakávame nárast stále nových ľudí. Takže ja si myslím, že aj možno tých pár nových hier, ktoré vy prinesiete, tak sa s nimi tam môžete priamo stretnúť. Ešte otázka je, že aplikácia sme hovorili, že nebude spoplatnená, ale či členstvo sa niekedy splánuje spoplatniť? Nie. Akože neplánujeme spoplatniť členstvo. Aplikáciu chceme nechať zdarma a chceme nachádzať tie spôsoby nejaké. Viete, čo chceme urobiť getpaláci a kľudne nám dajte spätnú väzbu? Chceme urobiť, že prémiový účet sa bude volať, že supporter. To je človek, ktorý podporuje Getpal. A tomuto človeku v prvom rade chceme ukázať, že ako robíme Getpal, prečo to robíme, aké máme výsledky, akým spôsobom to naozaj mnohým ľuďom pomáha a nám všetkým. A kto bude cítiť, že nám verí a vidí, že to robíme dobre, tak nám povedzme pošle mesačne cez ten prémiový účet, vymyslím si 5 €, hej? OK, super. A my zase na odmenu tomu človeku alebo vám Getpaláci dáme nejaké prémiové funkcie naviac, hej? A to je spôsob, akým by sme to chceli robiť. My sa chceme stať duchom toho mota, proste inšpiráciou. My chceme, aby ste videli, že robíme niečo, aby ste videli. My proste robíme veci, ako napríklad Getpal pomáha, hej? Ktorý sa teraz malinko rozbieha, v aplikácii bude mať väčší priestor. Chceme robiť Getpal Gold pre seniorov. Chceme spájať ľudí, prepájať. A celkovo to Getpal čo robí, hej? A je to vec, ktorá možno, že ťažko je spoplatniť, hej? Kto by chcel proste platiť za toto? Nikto. Treba to tým ľuďom priniesť proste zdarma, aby čo najviac ľudí to mohlo využiť. Ale niekde chceme ten spôsob nájsť. A my veríme, že práve vy, proste, keď sa vám to bude páčiť, tak proste aj vy nám budete chcieť poslať, pošlete nám nejaké peniažky, budete vedieť za čo a budete vedieť, že za to mám nejakú prémiovú funkciu proste v tej aplikácii a to je to, čo by sme napríklad chceli v Getpale vyskúšať a vlastne aj urobiť. Takže keď bude aplikácia, tak toto. Ale ináč členstvo nie, nechceme ho spoplatňovať vôbec. Ešte môžem, o tom sme sa síce bavili, ale možno ešte zhrnúť, že aké budú mať investori teda výhody. Jasné. No investor získa, takto, je to investícia na 5 rokov, viazaná. Každý rok ten investor získava 4,5% úrok z investovanej sumy a po 5 rokoch získa investor bonus na zhodnotení firmy. A tu by som už nešiel do detailov, keď to kohokoľvek z vás zaujíma, tak potom môžeme tam zavesiť taký link do takej skupiny, ktorá sa volá, že Getpal Conda Investors a tam nájdete vlastne v priebehu 13 minút kompletný priebeh a všetky detailné informácie, že ako sa to vypočítava, či to je dobré, kde je riziko a proste všetky informácie tam nájdete. Takže to sú tie základné a koho zaujíma viac, tak sa môžete pridať do tejto skupiny a vlastne pridať sa k nejakým 65 investorom, ktorí tam dnes máme a vlastne už máme skoro 26 000 € vyzbieraných a pomaličky to pokračuje ďalej. A keď by som mohol, čo môžem, Šabiško? Môžeš. Jasné, keď už sme tu. Ja si myslím, že takto vzhľadom na to, kde sedíš, môžeš všetko. Super. A môžem si aj podobať. Ale v dobrom iba. No však jedine v dobrom. A vieš, čo by som chcel? Chcel by som sa poďakovať všetkým investorom, ktorí prakticky do dneska investovali do Getpalu, pretože je to dosť veľký krok. Je to niečo, že podstupujem určité riziko, dávam svoje peniažky nejakému projektu, ktorý sa mi páči, ale stávam sa investorom. A urobiť to, aby som urobil ten krok,
tak to chce určitým spôsobom vystúpiť z takej svojej zóny komfortu. A pre mňa je to niečím, pre nás je to aj pre mňa je to niečím takým, akože naozaj, že si to proste cením a vážim si to. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým investorom a tiež všetci vy milí Getpaláci, viem, že veľmi často vidíte na stene, že je tam denne 6 postov, je to o investovaní. Nie je to preto, že si tu niekto chce naháňať peniaze alebo niečo. Je to kvôli tomu, že sa veľmi ťažko komunikujú veci na Getpale, na tej stene. Že to ľudia nevidia. A tagujeme ľudí preto, aby im prišla aspoň jedna notifikácia, že čaute, je tu nejaký Getpal, aspoň sa pozrite, že ak ste náhodou neboli aktívni, tak príďte medzi nás, aby sme ich trošku inšpirovali a zároveň, že pokiaľ sa naozaj niekomu tá myšlienka páči, tak tých 65 ľudí, prakticky vďaka ním, my môžeme tento Getpal náš rozvíjať ďalej a môžeme ho pre všetkých ľudí robiť. A to je to, za čo tým investorom ďakujem. A vám, milí Getpaláci, naozaj ďakujem za to, že ste trpezliví a že ste tolerantní a že aj keď je tých postov veľa na stene, tak to zvládate a nie je tam príliš veľa tých hejtov, aby sme z toho neboli smutní, lebo niekedy, keď človek robí a je to niekedy ten hejt príde tak akože na to, že sa aj celý tým Getpalu to sa tak snaží a robíme to, aby to fungovalo, tak niekedy nás to trochu aj zamrzí. Takže som rád, že ste tolerantní a že ste v pohode a že chápete, že ste to dopozerali až sem, že ste to vydržali. Za to sme tiež vďační. Aj za to sme vďační. A my sme vďační tebe za to, že si tomu venoval opäť zo svojho voľného času. A môj voľný čas, jasné. Možno otázky, ak môžem ešte, lebo jasne. Michal ešte upresnil, že vlastne on by chcel vedieť nielen ako investori majú výhody v skupine, či budú mať nejakú ako Getpal skupine, to, že sú investorom Getpal. Áno. Tam si treba pozrieť tých 5 levelov podľa toho, koľko investor investuje a tam je to rozdelené. A niektorý od 200 eur bude každý investor tzv. Hall of Fame, čiže bude proste sláva, ktorý proste sien slávy, ktorí boli tí prví ľudia, ktorí nás podporili a oni tam akože budú mať odznak. A každý ten investor má, keď si všimnete na profilovej fotke vlastne tých investorov, má každý, že Getpal.com dá investor, má svoj označík. A myslím, že od 500 eur je tam, že ten investor získava 48 eurový prémiový účet na jeden rok. Takže, a samozrejme sa ďalšie výhody dostávajú tí investori vstupy na party a podobne. Takže akože, ale to si treba všetko načítať. Takže áno, sú nejaké výhody, ale to sú také tie bonusiky. Akože tie hlavné výhody sú v tom, že podporím tú myšlienku a v tom, že môžem naozaj, síce je tam riziko, ale môžem zarobiť. Ale je to hlavne o tej podpore tej myšlienky. A potom, či je možné dať nejakú spätnú väzbu niekam Getpalu, nejaké nápady a podobne? Áno, určite. Najlepšie na info@getpal.com. Je to vlastne uvedené aj v pravidlách, že keď máte akýkoľvek postreh, podnet, keby sa akože máme tam aj napísané, že každá dobrá myšlienka je proste vítaná, hej. A keď nám chcete akýmkoľvek spôsobom pomôcť, poradiť, spätná väzba, všetko nám môžete písať. Môžete nám to písať aj na adminov, aj na DVku to môžete napísať, alebo na ostatných adminov, takže však nás tam viete dosiahnuť. Môžete nám to povedať na akciách, na ktorých sa stretneme spolu, však sme tam vlastne stále, takže bez problémov. Môžete mu zavolať domov. Ľudia, zavolajte mi, doma mám ešte pevnú linku. Tak na mobil. Ale asi ten mail si myslím, že je taký najrozumnejší, nie? Tam sa... Jasné. Mail je asi najlepší, hej, akože. Ale na to je čas a k tomu sa môžeš pekne aj posadiť a môžeš tým ľuďom odpovedať. Ale znovu to bude v aplikácii, znovu to bude v aplikácii jednoduchšie, hej, že vy ľahšie budete môcť hovoriť s nami, hej, a my zase ľahším spôsobom skôr sa dostaneme k vám. Čiže to je to, že o čom môže proste ten Getpal fungovať lepšie v tej aplikácii. Ešte máme otázku, či sa nebojíš, že sa z Getpalu stane zoznamka? Hovorili sme tu na začiatku, vôbec sa nebojím, pretože Getpal je najkrajšia a najprirodzenejšia zoznamka, ale nie prvoplánová. A práve znovu zopakujem iba jednu vec, v aplikácii sa nám to ešte ľahšie postráži. A hlavne nie je to len o tom, že postráži, ale je to o tom, že my všetci, teraz to napríklad pozeráte, čo je skvelé, to je našim cieľom, aby sme sa o tom všetci dozvedeli. A keď ľudia budú vedieť, že Getpal sa nepoužíva ako zoznamka, tak to ani nebude fungovať, hej, tá prvoplánová, v tomto duchu, hej. Takže... Aj tak je to vlastne najkrajší spôsob zoznamovania. Jednoznačne. Lebo akože je to... Podľa mňa každý miesto tých zoznamiek by vlastne mal ísť do Getpalu a tam sa prirodzene takto zoznamiť pri nejakej športovej aktivite alebo pri akejkoľvek inej aktivite, ktorá zaujíma vás a ľudí vo vašom okolí a vlastne určitú skupinu, ku ktorej sa môžete potom pridať a tam už veľa vecí ide potom samo a ľahšie. Hej, určite áno. Ešte Šárko by zaujímalo, že či vieš odhadnúť, koľko nových priateľov si vďaka Getpalu stretol? Tak takto. Vymenuj. to je vždycky najväčší problém, že niekto príde na nejakú zoznamovačku
A teraz ja prídem, že čau, ja som Robo a on že ja viem, už sme sa zoznamovali 3-krát. To sa mi občas stane, ale tak je tých ľudí veľa. Takže ja si myslím, že osobne som spoznal možno 1500 ľudí. Že som sa stretol s nimi. A z toho ja si do priateľov na mojom osobnom profile pridávam iba ľudí, s ktorými už nejakým spôsobom dlhšie fungujem a trošku poznám. Takže, a takých som si pridal asi 120. Takže mne pribudlo za rok a pol GetPalu 120 ľudí, ktorí sú moji priatelia. A z toho môžem povedať, že mám ľudí okolo seba, ktorí sú moji najbližší a najlepší priatelia. Preto viem, že keď aj dneska prídeme napríklad niekde do Viedne, a kde GetPal iba začína, to čo bolo pred rokom a pol tu, tak ja presne viem, aký život čaká tých ľudí. Lebo tí ľudia sú tí prví nadšenci, ktorí prídu a následne ten život je taký, že spoznáš možno, že keď prídeš do GetPalu, tak spoznáš v priebehu 3 mesiacov 100, 200, 300 ľudí. A z nich si vyberieš tých ľudí, ktorí sú ti naozaj blízki a sú tvoji priatelia. A následne, možno, že GetPal niekedy ani nepotrebuješ, lebo ty už máš tú úzkú skupinu priateľov, hej? A funguješ. A potom prichádza ďalšia krásna fáza GetPalu, inšpirácia. To znamená, že niekto dá, že ahojte, poďte so mnou von tam a tam. A ty si povieš, že aha, to je paráda, to je GetPal, tak idem. A neriešim to, že teraz ja musím byť len so svojím priateľom. A takýmto spôsobom to vlastne funguje. Takže áno, myslím, že 120 mám vo friendoch a naozaj tých najbližších ľudí mám okolo seba. A to všetko práve vďaka GetPalu. Takže ja som prvý človek, ktorému GetPal naozaj najkrajšie zmenil život. Ešte by sa zaujímalo, že ako to vyzerá s GetPalom vo Viedni a v Rakúsku. No, rozbiehame sa, začíname, máme tam okolo 650 ľudí vo Viedni a zatiaľ sme tam ešte neorganizovali veľa eventov, lebo nemáme také kapacity. Ale v budúcom roku plánujeme mať vo Viedni aspoň 20 000 ľudí do konca budúceho roku, takže držme si palce. Vymenuj. Jožko, Ferko, Mohamed a ešte iný. To znamená, že nezáleží na tom, do jakého presvedčania, nezáleží na ničom, záleží len od toho, aký je človek a vlastne... Záleží iba na spoločnej aktivite a na tom, že sme milí k sebe. Na tom GetPale záleží. Nezáleží, či som chlapec, dievča, či som mladší, starší a na tom, že aby sme na tej spoločnej... Či preferuje hodnoty vlastne, ktoré vyznávame. Presne tak. No a v tej Viedni asi ešte len doplním toľko, že teraz napríklad máme tam veľmi šikovných ľudí vo fanklube. Naozaj, že tam je multikulty, hej, takže máme tam chlapca z Rumunska, máme tam kočku z Mongolska, proste akože úžasné, hej. A máme tam kočky, jednu Marketku, pozdravujem, a Frederiku. A napríklad teraz vo štvrtok tam bude pekný event korčulovania a potom punču a potom tam máme ďalší privítací večer, takže keď náhodou ste aj vo Viedni, tak určite proste prídite. A môžete si pozrieť Viedeň GetPal, že GetPal Vien a sú tam fotky a sú tam strašne milí ľudia inak. Aj rovnako tak Berlín. Už aj 8 Berlínčanov už bolo aj na Slovensku, neviem, či ste to postrehli, ale prišli pozrieť Bratislavčanov a Berlín funguje fakt veľmi krásne. Takže veríme, že práve v tej aplikácii tam dokážeme naozaj v tom budúcom roku mať naozaj veľa GetPalákov a GetPaláci sa začnú navzájom navštevovať a to bude druhý level, ktorý proste pôjde. Hej. A dneska to už funguje, že keď je niekto z Bratislavy, tak proste ide do Prahy, tak sa pridá do GetPal Praha a čaute GetPaláci, čo robíte a už to ide. Hej. Takže to je ale to je príjemné, lebo to vlastne niekto aj z nejakého mesta ide na výlet do iného mesta a v podstate môže večer straviť s GetPalákmi. Nemá problém proste, že by bol sám napríklad v inom meste, pokiaľ tam GetPal funguje. Áno, presne tak. Super. Mne sa zdá, že sme pred nedávnou dobou už sa tu skoro že lúčili a nejak ale ešte tomuto asi nebude koniec, takže ja tu vidím naše baby, že už sú celé žavé položiť ďalšie otázky. Majú otázky. Super, poďme na to. Neúplne viem kontext, ale možno sa poznať s Ivanom lepšie nejak, že kde sa to posunulo od Dublinu? Nemám kontext, neviem. Aha, a nejaký Ivan, hej? Ivan Potančok. Ja, Júko Potančok, Júko, zdravím ťa. To je jeden z tých 1500. Jasné, s Júkom sme sa stretli minulý rok, keď GetPal bol vybratý ako jeden z 10 startupov do Dublinu na Web Summit, takže sme tam boli reprezentovať Slovenskú republiku. No a kde sme sa Júko pohli? No vtedy sme mali 4,5 tisíc ľudí, dneska máme 20 000 ľudí vo všetkých skupinách. Vtedy sme boli v Bratislave, dneska sme už Berlín, Praha, Brno, Viedeň, Bratislava a zvyšné mestá. A prakticky pohli sme sa v tom, že zistujeme, že čo nám funguje a čo nám nefunguje, práve na základe spätnej väzby ľudí a myslíme si, že teraz presne vieme, že prečo tú aplikáciu urobiť, ako ju robiť, aby nám fungovala a myslíme si, že to dokážeme zvládnuť. A chceme sa podnúť znovu o rok k tým cieľom, čo sme vravili, takže našim cieľom bude, že by sme chceli mať 100 000 GetPalákov a aplikáciu proste vyčíhať, vyšperkovať, aby nám všetkým fungovala. Takže čo pozdravujem ťa, díky. To je celkom slušný posun.
No tak to áno. To je taký posun, ktorým v Amerike sa hovorí, že to startup šúpe. Klobúk dole. Startup to šúpe. A ešte v prípade na záver, že na aké akcie, na aké eventy sa možno teší v najbližšej dobe? Jasné, super. No, takže nemám presné dátumy v hlave, ale karaoke máme kedy, dievčence? 10. je karaoke, takže tam by som vás pozval, tam je vždy skvelé, tam si všetci zaspievame. Karaoke, super. Karaoke je fakt milé, takže jasné. A potom vás všetkých srdečne pozývam na mikulášsko-vianočnú Getpal Party, ktorou by sme chceli završiť tento rok. A prakticky to bude v duchu Secret Santa, takže každý, kto priniesie nejaký malinký darček, tak si ich potom všetci rozdáme. A bude to také pekné ukončenie nás Getpalákov, kde sa stretieme kamaráti, priatelia a všetci, ktorí proste tu sme. Takže prídeme spolu na túto peknú party a zase sa spolu stretneme, aby sme potom už mohli osláviť každý po svojom nový rok a aby sme vlastne v novom roku mohli zase s novou energiou načerpať. Takže budeme veľmi radi, keď vás tam uvidíme. Vianoce sú o tom práve, že by sa mali ľudia stretnúť, dávať a akože tým druhým ľuďom, takže budeme veľmi radi, keď prídete. To sú také dve veľké akcie, ináč ostatné akcie sú už len tie menšie, alebo takže... A ešte by som možno aj ples spomenul. Jasné. To je dosť taký veľký. Presne tak, no. My sme vlastne, máme v januári, nás čaká už druhý ples, Getpal ples. Myslím, že máme výborný program, máme výborného moderátora, máme výborných Getpalákov, ktorí tam vystúpia. A na Getpal ples môžete prísť aj single, lebo my vás proste s niekým usadíme, lebo to je jediný ples, na ktorý sa dá prísť aj single. Alebo teda akože sám, nemusí byť v páre, ale prídete aj v páre, to je pohoda. Dokonca je to že Hollywood Getpal ples, takže je tam aj limuzína, ktorá vás môže odviezť ako filmovú hviezdu. A opäť si myslím, že Getpal ples je naozaj jeden krásny event. Páči sa mi to, asi tam pôjdem. No tak akože, myslím, že by si mal, je to fakt pekné. Porozmýšľam o tom, ale už teraz si ma presvedčil. No tak dúfam, že som presvedčil aj ostatných Getpalákov, takže myslím, že to bude veľmi pekná akcia. Super. Medzi tým sa určite naskytla ešte nejaká otázka? Od nás všetko už asi. Perfektné. A ja by som sa chcel poďakovať, ďakujeme za všetky perfektné a pekné otázky, ktoré ste nám dali, sme veľmi radi, že vás to zaujíma. Môžeme takýto event kľudne robiť častejšie, tým myslím raz za mesiac alebo raz za štvrťrok, podľa toho, ako budete mať otázky, ako budete mať chuť, záujem. A myslím, že ten Getpal sa bude stále vyvíjať a za každom nejakom tom časovom okamihu budeme všetci z Getpaláci riešiť proste niečo iné, že už máme apku a teraz sa nám toto nepáči a toto sa nám páči a niečo. Takže akože udržme takúto komunikáciu, skúsme to opakovať a sme tu proste pre vás, že čokoľvek vás bude zaujímať, dajte nám vedieť a proste myslím, že ideme ďalej, ako by povedali moje kočky, ideme ďalej. Tak. Tieto dve minimálne tu ktoré nám dneska večer pomáhajú. Dievčence, ďakujeme. Ďakujeme Tedimu, že prišiel. Tedy ešte si nemal priestor nejakú otázku, keby náhodou. No možno niečo povedať, nevidel ma si sa. Tak poď k nám. Jasné. Poď k nám. Ja využijem to, že môžem povedať niečo ako človek, ktorý je trošku, nechcem povedať, že na opačnej strane, ale vlastne nemám nič spoločné ani s organizátorom. Ty si dneska prišiel ako divák vlastne. Ako divák, alebo účastník niektorých akcií a určitých aktivít tiež. A vlastne vznikla tam taká pekná, z mojej skúsenosti synergia, že zatiaľ sme hovorili, ako hovoríš o tých cieľoch, že našim cieľom je mať 100 000, 200 000, ale vlastne možno, že aj to je dobre povedať, že vlastne Getpal mnohokrát nie je ani cieľom, ale prostriedkom. K tomu socializovaniu a k niečomu inému. A poviem to ako z vlastnej skúsenosti. Prišiel som na druhý zoznamovací večierok, na ktorom som bol som na dvoch až. Ale tam som sa ako sa ma tam pýtali, ako ľudia, s ktorými som prísal, čo ty robíš, a povedal, tak sem tam si zahrám niekde v telke a vo filme a tak ďalej. Ježiš, ja by som tiež chcel hrať, ako mi hovorí niekto, hovorím, okej, nie je problém, ako pozajtra sa niečo nakrúca, a pozajtra ten človek prišiel ako tam, skutočne si zahral a už čo viem, ako hral v ďalších nejakých 2, 3, 4 veci, ako normálne nabehol, ďalšia kočka takisto, čo sme sa zoznámili. Asi sa porozprávam ako tom. Ako tak tiež, a už pri tých filmovačkách sa napríklad tá kočka sa zoznámila, ako už ďalšieho, už viem, že same chodia ako do mesta, ako na kávu a tak ďalej, takže už to vlastne ako funguje ako skutočne neviem, že ako tá Getpalovská akcia, ale dostane sa človek aj do určitého, či už ako k tej robote, ktorú chcel robiť, alebo k tomu hobby, ktorom sa chcel dostať a nevedel ako. Takže môže to fungovať vlastne aj takým spôsobom. To je vlastne možno aj ten cieľ. Super, no určite, no je, áno. Lebo niekedy cesta je cieľ. To je presne o tom, že keď sa tí ľudia stretnú,
tak vtedy sa začne diať ten magic, že ten pozná toho, tam si pomôže, to sú tie ľudské vzťahy. A tie vzťahy sa trošku nejakým spôsobom vytrácajú niekedy. Hlavne dneska tá informačná doba. Ja som veľký fanúšik akože informačnej doby a technológií, ale proste tu my nemáme žiť virtuálne. My máme proste sa stretnúť a máme tie aktivity a byť s tým človekom. Hej, a tam sa dejú tie veci. Takže ono to pekne začalo vlastne aj na tom Facebooku, že my sme ho vrátili aktivy náruby vlastne. Že z toho virtuálneho sveta, kde tí ľudia za tými sociálnymi sieťami sedia doma, tak v Getpale pomohlo v tom, že sa vlastne stretávajú naživo na rôznych akciách a spoznávajú sa. Odídu od toho počítača a reálne idú niekam, kam ich ten Getpal dovedie. Len zase musím povedať, nemá vidieť? Nie, že? Jeho vidieť? Dobre, ok. Dobre. Takéto negatívum, čo tam je vlastne, ako čo, s tým som sa nejako nedokázal vysporiadať, že skutočne tých postov veľmi veľa. Áno. Hej. A ja som, ako v lete ma veľmi bavili tie aktivity, čo sa týkali vody. Bol som na spláve z Heimburgu do Bratislavy, potom na Baťovom kanále, to bola úžasná vec, ako ktorú som plánoval roky, že sa zúčastním a práve vďaka Getpalu sa mi to podarilo, takže ako tým ďakujem. A zrejme, keby nebolo Getpalu, tak ešte stále ako ten Baťov kanál neabsolvujem, to bola výborná akcia. Inšpirácia. Áno, aj som potom možno prispel tým trošku, že som z toho robil, myslím, celkom pekné fotky, ktoré som uverejnil na Facebooku. Takže ako bolo to fajn a teraz som sa ja zamotal. Že to negatívne. Áno, čiže vlastne sledoval som tieto veci ako, a potom sa mi tam, ako boli tam nejaké ďalšie akcie, aj vodácké, aj nevodácké, jednoducho, ako bolo tam toho strašne veľa. Čiže ako, ja neviem, ako by sa to dalo vyriešiť. Dobre tá aplikácia, ale zasa tam bude treba tiež ako úzke prepojenie aj s Facebookom, lebo zase ako mnohí ľudia určite povedia si, no aby som mal, ako mám tam stále pustený Facebook, možno tam mám nejakú pracovnú aplikáciu pustenú, možno tam mám ešte nejaký Pocket spustený a teraz budem mať ešte Getpal pustený, ako už toho je tam veľmi veľa, čo tam bude vlastne toto treba ako veľmi dobre ako nejako sofistikovať a vymyslieť, aby sa v tom človeke nestratilo a aby to nestratilo na tej aktuálnosti. To sa budeme snažiť, akože tou aplikáciou tá orientácia v tých eventoch bude tam najlepšie vyriešená. To znamená, že tam je cieľom to, že keď ja mám rád biliard, ja mám rád splavovanie vody a ešte niečo, tak keď akýkoľvek Getpalák pridá pozrieť čaute, aby som chcel ísť tam a tam, tak mne príde oznámenie o tom, notifikácia. Ale keď dá niekto, že niečo, čo ma nezaujíma, tak to mi nemusí prísť. Ale zase môžem prísť, ja môžem dať vyhľadávať, hej, že dám si vyhľadať, že ja viem, že tento víkend mám voľný, tak ktoré eventy tu sú a dám si vyhľadať, hej. Takže to je jeden spôsob, čo sa dá riešiť. Druhý je, že čo si vlastne načrtol, že áno, bude to vlastná aplikácia, človeku príde ďalšia aplikácia v mobile, ale tam sa asi nedá proste nič robiť. Ale v dnešnom svete aplikácií, kde Janka tu má 200 aplikácií v mobile, je to proste iba stiahnem, použijem a keď chcem, tak využívam. Keď nie, vypnem si notifikácie, nevyužívam. Takže, ale tá doba tam späť, bez toho sa proste nedá. Jedna taká technická otázka, vyzerá, že liveka nejde. Že nám to asi pred 10 minútami zastavilo. Tak daj novú, alebo už. Je tu buď finish, teda dokončiť, alebo... Daj finish a... Lebo liveka mi ukazuje, ale nikde nejde. Fakt už 10 minút, to je dosť, nie celkom. Tak sa treba na záznam si rozlučiť a... Ale nepochybujem, že by nás mala plné zuby, nie? Tak už daj iba... Po hodine, presne po hodine sa ako keby vypla. Aha. A to môže možno... Dobre, tak daj ešte liveku, nech sa rozlúčime a už len iba zakývame a však aj tak sme prebrali. Všetko to skončilo vlastne pri Viedni, keď sme sa bavili o Viedni ešte. Ale máme to natočené. Ale máme to natočené, tak potom nejak asi doplniť. To už ale, tomu sa nikdy nedostane, tomu natočení málo. Dobre, ale to nevadí. Tak skúsať ešte teraz, že ja to tam poviem a... No, ahojte Getpaláci, takže teraz sme sa dozvedeli, že liveka prestala fungovať niekde okolo Viedni a my sme tu prebrali celkom veľa tém. Ale pokecali sme si dobre. Myšľali sme, že ste pripojení a neboli ste, no nevadí. Spravíme to tak, že my to natáčame aj na YouTube, takže dáme to aj na YouTube a kto bude chcieť si ten odsek pozrieť, tak dáme post aj do tej liveky, že od tejto minúty je tu zvyšných 10 minút, ktoré sa stratili v Bermudskom trojuholníku. A
teda, živého vysielania. Takže je nám ľúto, že takto liveka skončila, no a že vlastne sme tam, že ste nás nevideli, ale tak nevadí. Týmto by sme sa asi chceli rozlúčiť s vami, veľmi pekne ďakujeme za to, že ste nás sledovali, za všetky otázky a už ani neviem, či sme hovorili, že možno to budeme opakovať aj častejšie, takže keď vás čokoľvek bude zaujímať, tak proste veľmi sa tešíme, že keď budete mať chuť s nami takto komunikovať. Takže ďakujeme. Aj my ďakujeme, aj túto. Tedy môže prišiel vás pozrieť, ďakujem. Super. Našim dobre. kočkám ďakujeme. Aj tebe, že si vo svojom voľnom čase sa venoval Jasné, veľmi rád, ďakujem. Dobre, priatelia, ahojte, majte sa krásne. Majte sa. Ahojte.